Moderný život neprospieva nášmu krku a držaniu tela. Keď často sedíte za stolom pri počítači, s telefónom alebo v posteli, svaly na krku sa postupne skracujú. Stúhnuté a skrátené krčné svaly neprirodzene tlačia na chrbticu a veľká kompresia znamená tlak na platničky a okolité nervy. A tu prichádza Neckflex, ktorý rieši tento problém. Ako to vlastne funguje? Neckflex využíva gravitáciu a krčnú trakciu na obnovenie prirodzenej krivky krku. To uvoľňuje okolité svaly a chrbticu, zmierňuje tlak na platničky a zovreté nervy. Výsledkom je úľava od bolesti krku a hlavy a zlepšené držanie tela. Neckflex má 3 nastaviteľné úrovne pre dokonalé natiahnutie a ergonomický tvar na uvoľnenie stúhnutých svalov. Masáže a fyzioterapeuti sú drahí. Lieky proti bolesti sú návykové a škodlivé. Penové valčeky alebo iné domáce pomôcky jednoducho nie sú určené pre váš krk a vo väčšine prípadov nefungujú správne. A čo hovorí výskum o trakcii krku? Healthline uvádza v štúdii z roku 2017, že cervikálna trakcia výrazne uvoľňuje bolesť krku pri vytrvalej liečbe. StretchFit má už viac ako 10 000 spokojných zákazníkov a záruku výsledkov alebo vrátenia peňazí. Prečo to nevyskúšať ešte dnes? Práve teraz s 25% zľavou.